Takže já myslím si, že jsme urobili aj čiernu mačku, aj šťastnú 13-ku, takže to číslo možno niekoho straší, ale v nejakej sérii aj 13-ka musí byť a som rád, že je za nami. Kvalita sa prejavila a som veľmi šťastná, že sme to dneska ukončili. Ako budeš oslovovať? Máš dosť energie, ostalo dosť energie? Na to sa stále najde, potom už môžem oddychovať, takže... Plný emocií z toho zápasu, ale som rád, že sme to uhrali a dievčatá mi pomohli a dúfam, že a ja som im a som nejakým málom aj ja pomohol. Mám z toho veľkú radosť, lebo boli tam nejaké problémy počas sezóny a myslím, že o to si to každá viacej teraz váži a ja verím, že to aj oslávime, bolo to super. Bolo to napokon trošku ľahšie, ako sa čakalo? Čakala sa taká väčšia dráma finálová. Ja myslím, že Čajky to veľmi dobre zdramatizovali, aj v tomto treťom zápase boli výborným superom na finále a ja som šťastná, že sme to zvládli v čo najkračšom čase.